Prvé vojenské lietadlá pristáli na Sliači v roku 1935, vtedy však letisko nieslo historický názov Tri Duby a zohralo veľkú rolu počas národného povstania. Pravidelná civilná letecká prevádzka bola na ňom zahájená v roku 1947. Z tohto obdobia si ľudia pamätajú obľúbené priame letecké spojenie s Prahou. Let trval zhruba asi hodinu. Bolo to fantastické, za pár korun, zhruba 150 korun to stál lístok. Cesta bola perfektná, normálne, lietalo sa normálne ruskými lietadlami, tak pre 120 ľudí zhruba asi. Letecká linka vznikla v roku 1956 a vyrážala z Vysokých Tatier cez Sliač priamo do Prahy. Odstránila nevýhodné vlakové spojenie stredného Slovenska s hlavným mestom republiky. Bolo to fantastické, proste, že v Prahe som rozmýšľal, či si dám obed na letisku alebo nie. A vravím si, ja veď za hodinu som doma, tak bez problému. Kúpil som si roháč, ani som ho celý neprečítal a už sme pristávali na Sliači. V roku 1991 letisko splnilo podmienky pre udelenie štatútu medzinárodného letiska. Týmto výrazným medzníkom bolo umožnené priame spojenie stredoslovenského regiónu so zahraničím. Počet odbavených pasažierov letiskom v súčasnosti každým rokom narastá. Teší ma, že môžem konštatovať, že už v týchto dňoch sme zaznamenali 50% nárast oproti minulému roku. Odbavili sme viacej pasažierov, máme tu viac letov. Všeobecne môžem konštatovať, že tento rok predpokladám, že bude aj z hľadiska hospodárenia najúspešnejší v histórii letiska.